A popri strane štadióna Craven Cottage sa dostávame k Temži, pričom mi nedá nespomenúť, že od štadióna West Ham ku štadiónu Fulham som sa nedostal linkou Central Line, ale District Line, a medzi stanicami West Ham a Westminster som presadol na linku Jubilee Line, pretože som si spočítal, že na nej je medzi týmito dvoma stanicami len 9 iných staníc, zatiaľ čo na linke Central Line nejakých 13. Takže nižšia bere, ako sa povie niekedy. A pozerajme sa aj na tréning nejakých 8 veslic, alebo že by to bol pretek dokonca, ťažko povedať. Majú biele, respektíve čierne dresy, tak možno aj súťažia, kto vie. No, po ľavej strane park s množstvom vyčúreniec, zvierat a lopt. A po pravej strane južný breh Temže. A týmto smerom sa vrátim k stanici Putney Bridge, z ktorej je to len 2 alebo 3 ďalšie stanice na stanicu Fulham Broadway, z ktorej vystúpime a ideme sa pozrieť na štadión majstra Premier League, čiže Chelsea.